Takmer mesiac bez milovanej lásky, otázky pre priateľku Katku, či Peter chýbal, boli úplne zbytočné. Nemusím odpovedať. Tour de France zažila a videla prvýkrát a z najprestížnejších cyklistických pretekov na svete bola až uchvátená. Tí ľudia, tá atmosféra je to úžasné, ako pozbudzujú. Ja neviem osobne, kebyže tu nemám takého blízkoho človeka, či by som tu bola. Ako raz asi áno, ale viac možno nie, lebo to je dosť náročné. Milujúca priateľka sa na Tour de France vždy pozerá inak. Pri pohľade na pády jazdcov ju bolí každá myšlienka, najmä keď Cavendish, Froome či Contador odpadávali z pelotónu ako zhnité hrušky. Ja som sa strašne bála, lebo ja viem, že Peter nemá limity, že on ide ako blázon a keď nie je on, tak niekto iný ho môže zhodiť a vtedy to sú úplne nervy. Ale dobre, tak som rada. Noc v romantickom Paríži však bola dokonalou náplasťou na týždne odlúčenia. Čas. Ten je pri súťažení pre Petra Sagana veľmi dôležitý. A teraz je doslova pre neho nepriateľom. Nemôže si dovoliť ani návštevu rodnej Žiliny. Život cyklistu je nekompromisný. Peter Sagan si po 3 týždňoch dennodennej dríny na kolesách nemôže dopriať ani týždeň voľna. Ďalšiu sobotu mám San Sebastian, čo je dosť veľký teda ďalší pretek a potom mi začína príprava na majstrovstvá sveta. Takže tú dovolenku nejako moc nestihnem a až po sezóne môžem ísť niekde, kde budem chcieť. Navyše príprava na svetový šampionát bude pre Petra Sagana ako remeň. Rozhodol sa, že tento rok absolvuje aj španielsku Vueltu. Nadľudský plán zhodnotil úplne s úsmevom. No však práve preto sa mi aj ťažko rozpráva o tom. Oslavy zeleného hetriku s kamarátmi a fanúšikmi doma v Žiline tak musí odložiť na október. Na tých najbližších si čas nájdem, hej. Potom s tými ďalšími už je to trochu horšie.